Zdravo a Fit s Fitchaker podcastom. Tento podcast ti prináša virtuálne fitko Fitchaker.sk, kde nájdeš stovky videí s profesionálnymi lektormi a fit-inšpiráciu v podobe množstva skvelých receptov, článkov a kníh. Pozdravujem vás. Dnes sa budeme opäť rozprávať s gastroenterologom a docentom Ladislavom Kuželom. Pekný deň. Príjemný, pekný deň a ďakujem krásne za opätovné pozvanie. Dnes máme krásnu tému, mikrobióm. Hovorí sa, že naše čreva sú takým našim druhým mozgom. Je to naozaj tak? Úplne presne je to tak, lebo veda zistila, že na konci dňa ten počet nervových zakončení, ktorý máme v črevách, je niekoľko desiatok násobne väčší, ako má naša miecha. Čiže je to neuveriteľný počet spleť stá tisícov miliónov nervov, nervových zákončení a tie do tej miery sú vynikajúco dobre fungujúce, že Prečo aj ten názov je druhý mozog? Že keď by sme oddelili hlavu od nášho čreva, akože doslova do písmena, tak to črevo vie samostatne pracovať, fungovať. Čiže inými slovami, až tak svojej práci tú hlavu nepotrebuje, lebo vie automaticky pracovať. Aha. Ale tá hlava zase samozrejme je veľmi, veľmi potrebná pre všetky ostatné procesy, čo si môžeme potom neskôr vysvetliť. Čo si vlastne môžeme predstaviť pod tým pojmom mikrobióm? Hm. Úplne jednoducho povedané, mikrobióm znamená chrobáky a ich DNA, respektíve chrobáky a ich gény. To je tak zjednodušene povedané. Potom existuje ešte no, taký... To, keď si predstavím chrobáky v no, ruchu, tak však... akože... A viete, koľko ich tam máme? Tak to si ani nepredstavíme. lebo ich tam je akože nekonečné množstvo. Dáme nekonečné množstvo dokonca... nejaké číslo? No ne? jasne. Veda zrátala, je to samozrejme, není exaktné, že nevieme každého teda ani po mene a nevieme ani po čísle, ale... Čísla sa teraz trošku znížili, kedysi sa pohybovali niekde v triliónoch a teraz ideme niekde medzi biliónom a triliónom. Čiže to tých počet nul, ako je tam 10 na 13, 10 na 14, mm -hmm. čiže určite viac ako hviezd našej galaxii, hmotnosť nie je to niekde na úrovni od 1,5 kg až do 2 kg a hlavne keď si predstavíme, že teda hovoríme o chrobákoch, tak si predstavte, že vlastne tie naše čreva, no ale takto tak toto je a tie naše čreva tým pádom sú ozaj ako že, že jedno z najšpinavších miest lebo doteraz sme sa chrobákov báli a nakoniec na konci dňa sme zistili že títo v úvodzokách špinaví chrobáci ktorí nám robili zle sme ich antibiotikami zabíjali tak vlastne sú významným našim spoluobyvateľom a spolu tvorcom nášho zdravia Hovorí sa, že mikrobióm a mikrobiota, aký je rozdiel medzi tým? Jasné, tak opäť použijem tie chrobáky, lebo mikrobiota sú chrobáky bez tej DNA, bez génov. Čiže mikrobióm, hovoríme aj o ich génoch a mikrobiota len o tých chrobákoch. Ináč, úprimne, zamieniam to aj ja, zamienia to celý svet. Keď povieme tak, tak obidvoje je v poriadku. Mm -hmm. Čo tam teda všetko robia to je oh. taký úžasný. OK, tak si povedzme. najprv môžeme, už počty sme si povedali, potom, potom, len to vysvetlenie, že naozaj to chrobák ako taký, není sú len baktérie. Lebo na konci dňa tak sme boli vychovaní, že keď je baktéria, musíme ju pozabíjať, vydezinfikovať. Teraz v dobe vírusov o to viacej. Proste sú to všetko v úvodzovkách nepriatelia, ale preto hovorím v úvodzovkách, lebo tí, čo žijú v našich črevách, sa ukázalo, že vedia veľmi významne ovplyvniť našu kvalitu života, to, či dostaneme Určité choroby, nedostaneme určité choroby a to, to zloženie, tých milión, trilión, tých mikrobov je o tom, že sú tam zdravivej väčšiny baktérie, ale sú tam potom aj kvasinky, huby, sú tam. Také, také, čoho sa veľa bojíme, že parazity, mm -hmm. tie, tie žijú s nami a na konci dňa sa zistilo, že niektoré sú dokonca prospešné pri chudnutí a tak ďalej, môžeme si tiež povedať. Potom existujú vírusy aj v našich črevách, čiže nie každý vírus je zlý vírus. A potom existujú také mikroby, ktoré sa volajú archa. Tie boli na našej Zeme guli ešte, keď nebol kyslík. Mm -hmm. To znamená, sú niekoľko miliard rokov staré, žili na dne oceánu, na dne sopky a žijú v našich črevách. Takže to je, to je krásna vec, krásna záhrada, ktorú tam máme a niektorí ju naozaj preto nazývajú záhrada, lebo my sme tí, ktorí ju hnojíme a keď ju dobre pohnojíme, tak tá záhrada nám kvitne, keď ju zle pohnojíme, tak potom vieme si predstaviť, ako vyzerá. Tak ja sme to Tak sme to doslova do sme na pohnojili. A, a toto všetko, toto spoločenstvo obrovské, žije ako každý ekosystém. To znamená, žije v symbióze a pomáha si navzájom. To nejakých, ktorí si nepomáhajú? našťastie, jasné, to, to vždy máte v každom, aj v každom meste žijú dobrí, zlí, ale našťastie väčšinou prevladne to dobré spoločenstvo a tých zlých nejak utlačí, aby, aby proste neprevládli. A to sa deje aj v našich črevách. To znamená, v úvodzovkách máme dobré mikroby a v úvodzovkách zlé. Dobré sú tie, čo pomáhajú zdraviu, zlé, ktoré nám škodia. A tie dobré vedia nielenže utlačiť tých zlí, aby boli v kľude a poslušní, boli ich tak zoradia, ale na druhej strane ešte ich vedia aj využiť v svoj prospech. Čiže na konci dňa si to predstavme ako množstvo, množstvo pod oddielov nejakej obrovskej továrni, jedna obrovitánska továrna, však 2, 2 kg a nespočetné množstvo tých robakov ktoré... Priberiem, môžem povedať, že... Za to, a to, a, no, ale to doslova, ale, ale pozor, to, akože to tiež už veda dokázala jasné, jasné. Za to, či sme obezní alebo neobezní, z veľkej časti môžu mikroby, tam len súka, a potom sa vrátim k tej továrni. Súka hovorila o tom, že mali vedci uh, veci chudé myši, tlsté myši. Zobrali stolicu z tlstej myši, dali chudé myši, chudá myš pribrala. A naopak. Čiže prenosom stolice preniesli mikroby. To no, uh, sa robí, že s ľuďmi toto? s, sa robí, ale nie kvôli chudnutiu. Okay, ako, za možno jedného dňa tam prídeme, ale momentálne určité choroby už sa začali, sa to volá, že fekálna transplantácia, mm -hmm. že sa transplantuje stolica. To znamená, stolica, aby sme mali predstavu, to je množstvo, množstvo mikrobov. 60 a viac percent mikrobov tvorí stolicu. Čiže to je naša stolica, zvyšok potom voda a nejaké iné súčasti. A teraz náspäť k továrni a potom už môžeme ďalej, len pardon, aby som to do, A tá továrenie tak famozne zoskladaná, že tie pododdiely navzájom fungujú do tej miery, že jeden oddiel vyrobí to, čo potrebuje druhý, ďalší, ďalší, ďalší a na konci dňa finálny produkt, ten najlepší je že Tie naše mikroby nám dokážu vytvoriť najsilnejšie protizápalové molekuly, ktoré poznáme na zeme guli. Vedia vytvoriť vitamíny, vedia vytvoriť hormóny. Vytvoriť. Áno, vytvoriť doslova do písmena. Vedia vytvoriť tráviace enzimy. Vedia, vedia množstvo látkových procesov, látkových premien, procesov ovplyvniť, či už pozitívnom alebo negatívnom slova zmysle. Vedia vytvoriť tzv. signálne molekuly, um, hormóny šťastia, odmeny a tak ďalej. Toto všetko títo naši spoluobyvateľia vedia nám, keď ich správne pohnojíme tak ich nám to vedia aj, aj takto sa nám odmeniť, že vytvoria tieto veci. Takže tu mi hneď príde otázka na imunitu, lebo však 70 imunitného systému sa teda nachádza uh -huh. v črevách uh -huh. A my tak, to vieme až takto ovplyvniť. No, tak povedzme si, aby, aby mali diváci posluchači teda všetky formy, čo nás čo sú s nami, predstavu, e, tak to skúsim tak nejak obrazne pre tých, čo nevidia. Lebo prvá vrstva v našom čreve je vrstva týchto chrobákov. To je prvá vrstva. Pod ňou máme takú vrstu, že hlienová vrstva. Ten hlien je zároveň trošku o, o, aj živinou pre tie mikroby, ale čo je podstatné, je veľmi silnou bariérou, ochranou, ochranou tých črevných buniek. A oni potrebujú byť aj chránené, síce na jednej strane sú veľmi pevne, tesne pospájane, ale predstavme si, že je to len vrstva jednobunková, to znamená bunka vedľa bunky mm -hmm. a nie sú pod sebou, čiže jedna bunka vedľa druhej. A zároveň ešte, to je na tomto magické, keby ste rozkrojila vlast na polovicu, tak je to len tak tenká vrstva buniek, ale na druhej strane tak silná, lebo tá základná bariéra medzi vonkajším svetom a našim vnútorným svetom je vlastne nie koža. Je to náš traviací trakt. Náš traviací trakt má 9 metrov, z toho 7 metrové tenké črevo je ešte poskladané do takých takzvaných kokov, uh -huh. čiže keď ho rozprestrieme, tak to tenké črevo vieme roztiahnuť do plochy dvoch tenisových ihrisk. čiže obrovská, obrovská plocha je náš traviací trakt a to je tá styčná plocha medzi vonkajším svetom, a medzi našim vnútorným. A pardon, len aby sme to dovysvetlovali. A pod touto tenkou vrstvou týchto buniek, črevných buniek, ktoré sú takto tesne pospájane a prepúšťajú len to, čo majú, to znamená natravené tuky, cukry, bielkoviny, je presne tých spomínaných 70 imunitného systému. A preto oni vedia takto komunikovať, lebo je to tesne vedľa seba, takto vrstva po vrstve. Mm -hmm. Hneď otázka. Mm -hmm. Lebo stávalo sa to napríklad aj mne, že dobre som sa stravovala, naozaj, že všetko bolo super. Ale, a, a, že, a že naozaj som to mala naštudované a mm -hmm. tak ďalej a myslím, že je veľmi veľa a, takých ľudí, ktorí, mm. dajme tomu, tak robili a napriek tomu mali neustále problém s imunitou, že niečo sa na nich lepilo. Čo za tým vidíte vy? Uh, no, takto potom treba rozdrobiť nádrobné, že čo je to, že ozaj dobre stravovanie. Lebo naozaj veľakrát aj to mi prichádzajú denne do ambulancie pacienti, aj celý svet ukázal, že nie vždy, keď si niekto myslí, že urobím pre svoje zdravie to najlepšie, urobí, to je číslo jedna. A druhá vec je, čo významne ovplyvňuje týchto našich spoluobyvateľov, nie je len strava. To znamená, tak jak všetko so všetkým súvisí, tak oni veľmi buď pozitívne, alebo samozrejme negatívne v prípade, že to nie je, reagujú na pohyb. To znamená, čím viac pohybu, tým vieme nie ani zväčšiť ich počet, lebo ten zväčšujeme hnojením, tou stravou, ale tú funkcieschopnosť. To znamená, že tá tovaraň bude produkovať lepšie BMW, lepšie Mercedesy, mm -hmm. lepšie produkty. A to tretie, čo je kľúčom k tomu, je to prepojenie hlavy s črevom. Čo sme hovorili, že keď teda oddelíme hlavu, v tomto prípade ju nevieme oddeliť ani nesmieme, pretože naozaj to <súdňujem> nebolo <by to> <súdňujem> optimálne. A na konci dňa to tak krásne funguje aj preto, lebo tá hlava vie komunikovať s črevom a črevo s hlavou pomocou tých pôsobkov, teda látok, ktoré tvoria títo, títo naši priatelia, tak vedia do hlavy vyslať signály a na konci dňa to funguje veľmi slušne. No a k tomu prichádzam. Ale tá hlava tiež potrebuje tak, jak naše telo, nejaký 24 hodiny nový cyklus, to znamená aktívny a pasívny čas oddych. Prichádzam k spánku. Uh -huh. Čiže naozaj, strava, pohyb, spánok, tri kľúčové piliere toho, či naši obyvateľia budú silní, výkonní a bohatí z pohľadu rozmanitosti, alebo ochudobnení. Ja tam ešte prichádza no. iná, iná vec a rozprávali sme sa v podstate o tom už, keď sme spolu natáčali uh -huh. rozhovor o vegánstve, inak uh -huh. ak ste nepočuli, tak vám odporúčam si ho vypočuť, alebo pozrieť. A tam sme spomínali emócie. Jasne. Alebo celkovo naše, naše prežívanie. A, a hovorili sme aj o tom, že v podstate rastlina strava veľmi výrazne dokáže ovplyvniť, že sú na to aj štúdie. E, dajme tomu staví depresie, úzkosti mm -hmm. a tak ďalej. Poďme mm -hmm. sa predsa len ešte aj teraz o tom porozprávať. No, a to je to, čo som, jak som, jak som vám spomenul. Že, že tie mikroby, čo všetko vedia vytvoriť, tak medzi nimi sú aj tzv. tie signálne molekuly a medzi nimi patria aj vlastne hormóny šťastia, odmeny, čiže dopamin, serotonín. Za normálnych okolností keď máme dobre fungujúce toto spoločenstvo, tú tovareň naštartovanú tak, jak má byť, tak vie vytvoriť 90% serotonínu, 90. 90%. To znamená, teraz pozornejú všetci, čo občas pozrú na liek, ktorý sa volá že antidepresívum, čiže proti depresii. A ten liek je postavený na tom, že vám späťne vychytáva serotonín. Ale on ho vychytá ten z hlavy. To znamená, tých malých 10% sa snaží vyťahnuť, pri tom 90% si vieme tu naurobiť, to je číslo 1. Číslo 2... Sami. No jasné. No za pomoci dobrej stravy. Už pom ešte možno nejaké svetlo. Tomu, to, to, tak, to, to svetlo má, má trošku vplyv, áno. No, áno, je pravda, ale to, to môžeme si tiež povedať, lebo naozaj opäť vie veľmi významne ovplyvniť m, ten diurnálny rytmus, to znamená deň, noc a tak ďalej. Hmm. A to vystavenie sa dennému svetlu a tiež tú skladbu a funkcie schopnosť mikrobov. Lebo oni, tak ako, ako my, takisto potrebujú nejaký 24-hodinový cyklus. Ale teda vrátim sa naspäť k týmto ešte signálnym. Aj dopamín Dopamínu 50-60% si vieme vytvoriť. Čiže presne hormony šťastia, odmeny a... To je o tom, čo sme si aj minule povedali, že naozaj stále viac celý svet prichádza k jednému, že poďme sa porozprávať o tom, či vieme zvýšiť účinnosť určitých liekov, dokonca nielenže zvýšiť účinnosť, ale naopak postupne tie lieky vysadiť a pod kontrolou samozrejme lekára, lebo teraz poprosím, nevysadzujte lieky, skonzultujte svojho lekára, ale na konci dňa je to naozaj o tom, že vo veľa, veľa e, prípadoch máme už početné dôkazy na základe štúdí, ktoré pozorovali jedno rameno na základe toho, že len o, sa stravovalo a druhé rameno malo lieky tých pacientov, proste veľa, veľa pacientov sa ukázalo, že pri rozličných ochoreniach tá strava vie byť až natoľko silná, že vie viesť k tomu, že tí pacienti naozaj sa postupne vedia určitých liekov pri určitých ochoreniach zbaviť. Takže až do tej miery tieto naše mikroby vedia ovplyvniť to, či budeme celkovo zdraví, alebo Ale ideme cestou až k tomu, kvalitný spokojný všet, život. Tak, mm -hmm. tak, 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 tak. Uh, Poďme ešte k tomu, čo ste spomínali, že uh, ako teda mikrobióm vplýva na náš spánok. Mm -hmm. A tu by som možno aj uh, sa trošku porozprávala, asi to má aj nejakú nadväznosť na... Uh, cirkadiálnu premenlivosť mikrób, nie no. to akože tak uh, veľmi vedecky múdro, ale čo to vlastne je? No, cirkadiálny rytmus je deň-noc. To znamená, každá naša bunka v našom tele je nastavená na 24-hodinový cyklus. To znamená, my ako celostne fungujeme naozaj na princípe deň-noc, pretože my uh, potrebujeme tie ranné signály zo svetla, aby bunky naštartovali svoje procesy. Tak to bolo a bude. To znamená, že nestačí také svetlo, jak tu nám máme, potrebujeme to svetlo tu za zaclonami. To je to, čo nám naštartováva. Alebo, keď to svetlo odchádza, zase štartuje iné procesy. Uh -huh. A toto isté sa deje aj s našimi mikrobami. To znamená, máme, predstavme si, že dennú šichtu a nočnú šichtu. To znamená, denná šichta je tá, čo fachčí, tá tovareň pracuje, dostáva jedlo, spokojný sú, lebo to je ich odmena. Čiže dobre nakrmíme, zaplatíme jedlom, fantasticky spokojní pracovníci odvedú výbornú robotu, sme zdraví. No ale nemôžete do nekonečna byť kapitalista, vždy mať tých robotníkov, to znamená, treba im dať aj oddych a ten oddych naozaj je významne potrebný. Sa ukázalo, že je Ozaj veľmi dôležitá aj tá časť dňa, kedy nejeme. A tá časť dňa, kedy nejeme, znamená nočná šichta. Prídu ale že úplne iní pracovníci a tí čistia. Čistia ten, prepačením, zavierať bordel, alebo teda slušne povedať neporiadok, čo narobili kolegovia cez deň, lebo nestihli, tí len pracovali. Tak musia dojsť večer tí, ktorí proste upratujú, poupratujú, mm -hmm. vyčistia, urobia znova tú hlienovú ochranu vrstvu, všetko tip top vypucujú, aby ráno ti došli a pekne v oblekoch začali pracovať. <laughs> Kromáky vo vlekoch. Uh, OK. Um, normálne mi vypadlo, že čo čo sa vlastne chcel spýtať, uh, ale... Uh... A medzi tým ja vám vysvetlím, keď môžem. <laughs> ja vysvetlím, to. Poďte, poďte. vysvetlím. o tom, že čo, čo vlastne, jak, jak oni buď pomôžu, alebo nepomôžu. Čiže skrátim, uh, jak sme si povedali, sú dobre, zle. A tie dobre naozaj vedia pomôcť tým, že vytvoria protizápalové molekuly. A tie naozaj sa ukázalo, že najsilnejšia protizápalová molekula na celom vesmíre sú mastné kyseliny, skrát reťazcom. Teraz ľudia, čo počúvajú, povedia, a okay, že ja si kupujem butyrat, lebo tam patrí butyrat, čo propionát, to acetát. To sú masné kyseliny s krátkým reťazcom. A to sú tie veci, ktoré sú protizápalové a čo vedia tie dobré mikroby a vytvoriť. že, že si kupujem, ako nejaký a kúpe, alebo? Áno, také suplementy okay. existujú a práve toto to je odkaz všetkým, čo si ich kupuje, nekupujte zbytočne vyhodené peniaze. Zďaleka nedosiahne ten preparát takú efektivitu, ako to, čo vyrobia tí naši obyvateľia. No, ale teraz poďme k tomu, ten, ten horší scenár. To znamená, že nakrmíme zlé mikroby, to znamená, nakrmíme ich tak, že prevládnu nad tými dobrými a ovládnu tento náš črevný ano. svet. Hovoríme stále o hrubom črve, aby bolo jasné. Lebo v hrubom črve sa odohráva najviac. Mikroby máme od úza až po konečník, uh -huh. ale najviac tie, tie bilióny, trilióny sú v hrubom črve. A teraz dojde teda tá zlá čata, po, povyhadzujú tých dobrých. A povie, ako sa tam okay, tá zlá čata dostane? Zlou stravou. Mm -hmm. Naozaj, keď, keď zlé sa odstravujeme, tak oni prevládnu. My doslova tým, že nenakrmíme tie dobré, tak oni začnú hľadovať a postupne Zme. vymru. A naozaj to sa ukázalo, že keď sa porovnávajú stolice, ako ideme 10 ročiami a ako dokonca sme vedeli nájsť skamenelé stolice našich predkov, že akú mali rozmanitosť, akú máme my, tak my sme niekde stratili, niekde cirka viac ako 40% mikrobov, čo mali, o 40% druhov máme menej ako naši predkovia. Čiže mm -hmm. až tak zlezme na tom. To je šialené. Ale tak tomu neskôr. Ale to chcem povedať, že prídu zlí, zle nakrmení, prevládnu, čo spravia prvé? Zožeru doslova dopísme na tú hlienovú rstvu, lebo ona je tvorená takým cukrom, čo im chutí spucuju a tým pádom majú obnažené tú, tú úplne tenkú polvlasovú vrstvu tých črevných buniek, ktoré sú vyslovene ako múr. Oni sú obrana. To je naša imunita. To je, to je, to je, to je, imunita je tesne pod ním. Tie črevné bunky tvoria obranu. Oni, oni tvoria no je, čínsky múr. To Ale. je, to je obraná vrstva, ktorú proste pustí len natravené cukry, tuky, bielkoviny. Nič neprepustí. Dojdú zláci, čo spravia, keďže tie bunky sú tesne prepojené takými bielkovinami, ktoré ich lepia dokopy, tak zožerú tie bielkoviny. A čo na stane, sa otvoria spoje. To znamená medzi Brány tým, pekelné. Buch. Bekelné brány. Presne, normálne sa rozpadne malta, alebo čo to drží, ja čínsky múr, ani neviem, Áno. čím ho zlepili, sa rozpadne a tým pádom čo, obrana je úplne taká, jaká mhm. je, všetko prenika a vtedy začne ten imunitný systém pracovať. Rozumiem. Ako no. dlho musím robiť takúto, uh, ako keby, nazvem to dietnou chybou, Uh, alebo sa, hmm. že strávujem Rozumiem. sa dobre, ja neviem, je nejaká oslava a rozjem sa, tak mm -hmm. však to sa stáva, ľuďom nie. No. Uh, na chceme, východe... Na, chceme pokaziť náladu na, vý, všetkým? Na východe, na východe štvorňová svadba, dajme tomu. No však preto sa pýtam, či no. chceme všetkým pokaziť náladu. Ale nie. Nie, tak poďme na to tak, tak miernejšie. Čiže dobrou správou je, že naozaj uh, to, aby sme uh, významne zmenili tú funkciu tej továrne, že aby prestala fungovať, že fantasticky, tak to trvá mesiace u niekoho roky. No, ale, dobre. ale, ale, ale. A teraz prichádza to, čo, čo naozaj prekvapilo všetkých. Bol rok 2014, kedy naozaj začali sa tomuto venovať bližšie, že išli hľadať, že ozaj koľko to trvá. A trvá už 24 hodín, za 24 Je. hodín. Stačí zmeniť. Viete, čo urobili? Mali dve skupiny. Jedna skupina jedla rastliny, jedna jedla meso. 5 dní rastliny, 5 dní meso. Merali mikrobiom, to znamená zistili dobre, zlé mikroby. Merali zápalové ukazovatele v čreve, lebo tie, tie zlé vytvárajú zápal. A potom svičili po 5 dňoch. A presne to bolo, že do 24 hodín sa zmenilo. To znamená, tí, čo jedli meso, mali vysoké zápalové markery, mali zlé zloženie mikrobiomu a tí, čo jedli rastliny, mali nízke zápaly, dobre zloženie. Dobre, takže jeden Svič, deň. 24 hodín. No, jeden 24. deň môžem akože si takto uletieť no, ale, ale, a potom sa vrátiť. Jasné, ale opäť tá dobrá správa je to, čo hovorím, že, že presne keď uletím, áno, síce zmením si ich, ale tým, že roky mám vybudovanú silnú armádu, tak ok, tak deň nedostali jesť, prežijú. Mm -hmm. Len nedostanú je z mesiace, neprežijú, vyhynú a to je ten problém. To znamená, naozaj, tu teraz, preto som nechcel, že úplne plášiť, lebo tu sme ľudia, každý rozumiem, proste treba si robiť radosti, aj si ich urobme, nerobme si ich nonstop. To znamená, naozaj, žiaľ, čím dlhšie trvajúca zlá životospráva sa vie nám významne podpísať nad tým, či dostaňme infarkt, či dostaneme cukrovku, či dostaneme rakovinu. Máme to vo svojich rukách. E, jednoznačne tam veda dala odpoveď na tom, čo ja som bol vychovaný. Ja som bol vychovaný, že genetika je 80-90% a to, čo v prostredie, čo si teda robíme, je 10-20%. Tak som si povedal, OK, žiaľ som mal takú genetiku, že všetci mali u nás srdco, srdcovocievné choroby, tak nejak som sa tak v hlave s tým zmieroval a čuduj sa svete, život ukázal, že opačne je pravdou. To znamená, 80-90% máme. V v rukách my a nikto iný. To znamená 10-20% uh -huh. je genetika. Uh -huh. Ešte by som sa vrátila k tomu, že v podstate v noci uh -huh. to telo samozrejme nepríjma potravu, lebo spíme, ale čo si myslíte celkovo o, o hľadovkách uh -huh. alebo Jasné. fastingu? Jasne, tam tam vieme opäť na to veľmi už slušné dátami podporené máme veci povedať. Číslo jedna. Nie je to pre každého, pretože naozaj opäť treba prekonzultovať, pretože sú určité ochorenia, kde, kde naozaj do toho netreba ísť. Čiže treba sa vždy opýtať svojho lekára. Ale to dobré na tom je, že pokiaľ sme zdraví, nemáme významné zdravotné obmedzenia. Sa ukázalo, že naozaj ten čas nejedenia by mal byť minimálne rovnako dlhý, ako čas jedenia. To znamená, hovoríme 12 hodín, 12 hodín. To je to minimum. Ke, vtedy, keď... A, to je, a na druhej strane dobrá správa je, že to vie dosiahnuť skoro každý. 7 hodín, 7 hodín, 8 mhm. hodín, 8 hodín. To znamená, tých 12 hodín nejedenia nie je nejaké pekelné, že by som nevydržal. Dobrá správa je, že toto už stačí k tomu, aby sme podporili funkciu a udržanie tých, tých dobrých mikrobov. Mm -hmm. Čím zväčšujeme okno nejedenia, tým sa to zlepšuje. To znamená, že momentálne sa ukazuje, že ten optimálny, niekde, niekde optimálne okno je na úrovni 16 hodín nejedenia a 8 hodín jedenia. Uvidí sa, lebo, lebo naozaj... Ako často? Uh, no to je na dennej báze. Na dennej <laughs> No baze. jasné, jasné. Okay. To, to je to, čo sme si... Teda, no, samozrejme, opäť výnimka raz za čas, ale, ale to chcem povedať, že žiaľ, tieto všetky veci, čo hovoríme, hovoríme o tom že to, to, sú, to sú veci nastalo. To znamená, ja nemôžem si myslieť, že jeden deň sa dobre odstravujem a pomôžem si jeden deň, si dám že 16 hodín a 8 hodín a budem mať vybavené viete čo pomáha. Opäť na to sú dáta, sa ukázalo a teraz už ale, že ideme do totálneho extrému, ktorý radíme len pod ale, že úplnou kontrolou lekára respektíve prekonzultovaní a to, keď niekto je úplne zdravý a chce si ešte pomôcť nabustovať, podporiť svoj imunitný systém, tak naozaj hladovka ako taká v trvaní 2 dní vie urobiť jedno a keď nebude aj zvládne tretí, tak o to lepšie vie urobiť to, že ľudovo povedané akoby telo sa doslova uh, zbavilo tých starých, neúplne dobre fungujúcich buniek z pohľadu imunitného systému aj tých tovární, čo máme, tie mitochondria a tak ďalej ano. a na novo vyrobí silnejšie, novšie, lepšie. Čiže naozaj na toto sú už vedecké uh -huh. dôkazy. Uh -huh. Takže ale opäť stále vracem sa k tomu, naozaj toto už nie, nie, nie je pre každého, toto treba vážne prekonzultovať, Hlavne ale... Už jen no? je to tiež iné. Jasné, no. pozor, takto, toto to je... aj, a všetko, všetko áno. Jasné, jasné. Ale momentálne ide, ide v podstate taký jeden vedecký smer, ktorý hovorí o, o sledovaní, nazvime to, že anti-aging, že chceme zvrátiť starnutie. A ukazuje sa, že tieto formy hľadovania asi budú mať veľmi významný vplyv na to, či si zrýchlime alebo spomalíme. To znamená, to hľadovanie vie spomaliť, respektíve mm -hmm. dokonca naše biologické hodiny v určitých prípadoch aj zvrátiť dozadu. Mm -hmm. Ešte by som sa možno vrátila aj k tomu, že náš mikrobióm prešiel nejakým vývinom. Ako ten vývin možno prebiehal, to ma tiež zaujíma. Mm -hmm. To je fascinujúce, lebo, lebo napríklad tak som bol naučený, tak veda hovorila, že placenta zabráni prieniku všetkému, to znamená, čo je v brúšku mami, je babetko a tekutina sterilná. Ukázalo sa, že nie je to úplne tak. V placente dokonca sa našli určité mikroby, čo sa myslelo, že není možné. Ďalej, našli sa mikroby v mozgomieštnom vaku, čo sa myslelo, že nie je možné. Proste v prostrediach, ktoré naozaj sme pokladali, že sú absolútne sterilné, zrazu sme zistili, keďže máme naozaj technológie, aké máme, že tie mikroby sú naši spoluobyvateľia a nie len v tráviacej trubici. Ale to je OK, to, to je minimálne. Ale čo je to najpodstatnejšie, je ten prvý bod to znamená, ako ideme sa rodiť. Pretože sa ukázalo, že mamička v poslednom trimestri, to sú tie posledné tri mesiace, sa jej tak mení uh, mikro, zloženie mikrobov v pošve, že začína sa stále viac a viac podobať zloženiu jej mikrobov v hrubom čreve. To znamená, ano. že absolútne sa zrazu zmení niečo a ona pritom akože nič nerobí iné, ale tie mikroby pochopia, že idú pripraviť a dať ten najlepší dar tomu babetku, lebo ten dar je, keď, keď príde na svet prirodzenou cestou, že ho doslova um, o, osej, osej o, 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 oplavia týmito mikrobami. A to je ten prvý kontakt. A to je Potom, možno, To je, famozné, to to, je, to to je úplne famózne, len tu je presne ten problém, kedy si ženy možno v Latinskej Amerike, čo je obrovské trend naplánujú ja, na svoj dátum pôrod a idú na cisársky rez, lebo je to ako keby jednoduchšie, nadopujú sa nejakými hormónmi no. a vlastne toto celé ako keby neprebehne a to, čo sa v podstate potom deje na úrovni imunitného systému no, toho asi. dieťaťa tam opäť nechceme strašiť mamičky, lebo naozaj aj... aj ale je dôležité to povedať, lebo... Je veľmi dôležité no. povedať, ú, úprimne. Aj, aj, jedno z mojich detí tiež bolo narodené císarským pôrodom, lebo bol po, pôrod ka, koncom pánvovým, nedalo sa inať. Čiže sú stavy, kedy naozaj ten císarský rez musí ísť a ok, s tým to je samozrejme. Nič. Ale... Na druhej strane, ak má prísť to, čo hovoríte, že ja si ho vypýtam, tak prosím, nechoďte do toho, pretože sa ukázalo, že bábetka, ktoré sa rodia cisárským rezom, žiaľ majú vyššie percento alergických ochorení, vyššie percento astmy a možných aj autoimuných ochorení. Ale dobrou správou opäť je, lebo vždy máme zlé dobré správy. Tá dobrá správa je, že naozaj, keď to dieťatko potom je dobre krmené mliekom, to mlieko totiž zrazu sa zistilo, že obsahuje jednu látku, o ktorej nikto nechápal, prečo je v mlieku. Sa volá, že human milk oligosaccharides, čiže ľudské mliečne oligosacharidy, čiže cukry, ktoré nikto nerozumel, že prečo tam sú a tie vlastne nekrmia bábetko nijako. Oni majú nulovú nutričnú hodnotu pre bábo a vykrmujú tie mikroby, ktoré začínajú osídlovať to bábetko, jeho črevo. Mm. Mm -hmm. Čiže už mama v tom mlieku vie odovzdať aj bábetku, ale aj mikrobom to, čo má. Čiže fantastické. Čiže prvá rada určite krmiť, keď tak prirodzene. Druhá rada, ak sa dá v prvých rokoch vyhybať sa antibiotikám, lebo naozaj tie antibiotika vedia opäť významne urobiť to, čo, čo to dieťatko potrebuje. To dieťatko a my všetci máme 3 roky života, prvé 3 roky života na to, či si čo najlepšie osídlime to červo alebo nie, lebo tie sú rozhodujúce. Potom sa už to veľmi nemení. To znamená, niekde v okolí 3.-4. roku života ten náš mikrobiom sa nejak tak zakonzervuje, potom sa už len trochu doľadiuje, tuninguje. Ale tie základy dostane vtedy. Čiže preto hovorím, dobrá správa je, že napriek tomu, že cisársky rez prebehnúť musí niekedy, OK, tak potom to dopomáham takto prirodzenou cestou. Snažím sa to dieťatko proste naozaj nechovať sterilne, to znamená neuzavrieť ho, a... ale, ale dať ho do kontaktu s prostredím. Dobre, že mi toto hovoríte, lebo ja som čítala nejakú uh, štúdiu tiež na deťoch uh -huh. a hovorili tam, že uh, deti naozaj treba, a treba dávať do kontaktu. No. A vy to píšete v knihe. Aj s obsami. S že, že keď, keď, dieťa vlastne olizne pes, tak, presne, takže tak, je to v poriadku. Odovzdá mu taký mikrobiom, a... ktorý zás mu len pomôže a deti, ktoré sa vlastne hrabú v zemi. Je to fantastické, Takže, ideálne. Proste ne, do Pozor, ja viem, teraz je doba taká, aká žijeme. OK, určite není ideálne, keď ide dieťa v trolejbuse a potom si ohryza za nechty, tak zrovna to není to najlepšie. Ale keď zo zeme pohraje sa, tak mu nesterilizujem tie ruky. Proste nechám ho. Nechám ho pohrať, lebo... lebo... je rozdiel príroda a proste to umele, kde, kde naozaj to, tie ruky čistiť musíme. A má, majú, dáme tomu ľudia, alebo existuje na to nejaký výskum, že ľudia, ktorí žijú, dajme tomu, v tom prírodnom prostredí mm. na vidieku mm. uh, a ľudia, ktorých chceme teda porovnať mesky, mesky tak uh, majú iný mikrobiom? Mm. Jednoznačne. Tam, to no má, takto už, už sa vie dokonca, že ktoré sú dobré, ktoré sú zlé mikroby, ten pomer, aký mal byť a skrátene povedané, ten pomer uh, tých ľudí žijúcich v meste v zmysle zápalových mikrobov je väčší ako pomer na vidieku. Inými slovami, na vidieku prevladajú protizápalové mikroby u ľudí a u detí. A u nás v meste žijúcich ľudí máme žiaľ viacej tých zápalových. Menej sa hýbeme, zle sa stravujeme. Hrozne jednoduché. A, a môže stres uh, ovplyvniť mikrobióm? Mm -hmm. Áno, aj na to máme dôkazy. A to je opäť to spojenie, čo sme si povedali. Hlava červo. Hlava červo. Mm -hmm. Hlava červo mm -hmm. je nabúrávané rôznymi mechanizmami a jeden z nich je trvalý, ten taký chronický stres, ten dobrý stres, ten taký, čo sme kedy aktuálny. si zažívali. A toto není do... toto, čo je aktuálne, je strašný. Ten je chronický. I, nie, ja, myslím taký aktuálny, keď ja neviem, ste v práci niekto a niečo vás, tak zautočí, ako keby... Niekto na vás zautočí v práci, šéf dojde, prečo to není urobené? To je akutný stres, Aha. to je dobre. Keby sme boli kedysi, tak to je ten leopard, čo nás naháňal, sme vyskočili na stranu, potom sme si vydýchli. To je dobrý stres. To je ten dokonca, ktorý sa ukazuje, že má význam, keď raz za čas príde aj v tom anti-agingu. To znamená, že zabraňuje nám starnutiu, len nesme byť trvalý, chronický, to je pravý opak, to je ten, čo nám podporuje, lebo urobí zvýšené hladiny kortizolu, to je taký hormón z nádobliček, ktorý v podstate vie tu os doslova spájajúcu hlavu s červom nahlodať a posunúť do tej miery, že dochádza k chybným signálom, výmene chybných signálov a naozaj ľudia s chronickým stresom majú dokazateľne zmenenú črevnú flóru z pohľadu za väčšieho počtu tých zápalových zlých mikrobov. Ľudia, nestresujte Jasné, sa. Jasné, úplne kľud, všetko je v poriadku. Áno, všetko je v poriadku. A... A poďme teda rovno k strave. lebo mne tu Aha. vyskočila taká moja poznámočka, že kváskový chlebík, tak hneď akože sa cítim tak v poriadku. <laughs> Ale teda aká stráva, že čo jesť, čo nejesť, čím, mm, čím krmiť mm, mm, uh, to je ten dobre. náš mikrobiom? Je, je to, magické, lebo, lebo keď si to zoberieme, aj je to jednoduché. Krmíme ho vlákninou, vláknina znamená rastliny a, a prečo je to magické, lebo naozaj to naše telo nemá enzymy, aby spracovalo vlákninu. To znamená, tá príroda je neskutočne múdra, pretože napriek tomu tú rastlinu dala všade naokol. A prečo ju dala? No presne pre tie mikroby, lebo tie mikroby majú enzymy, ktoré vedia spracovať tú rastlinu. Čiže my nejeme pre seba, my jeme pre nich a oni z toho všetkého, čo sa najedia, dodajú nášmu telu všetky tie živiny, ktoré my si vieme, samozrejme áno, je pravdou, vieme si ich dodať živočišnou stravou, vieme si do, cukry, tuky, bielkoviny bez problémov, tie sa nám strebu v tenkom čreve. Ale potom vláknina príde, tá prebehne tenkým červom, príde do hrubého črva. Pardon, až som toto zhodil. Pardon, pardon. Vrátime, rozohnili ma mikroby. A teda skrátim, čiže na konci dňa, keď príde tá vláknina k tým mikrobom, tak tie mikroby si na nej nielenže pochutia, ale vyrobia všetko to, čo my si z toho mesi, mesi tej živočíšnej stravy vyťahneme v tenkom črve. tak oni to vytvoria za, za, nás. To znamená, vytvoria cukry, tuky, bielkoviny, vitamíny, všetko toto dokážu vytvoriť. je, to je fantastické. Ľudia, ktorí to? nepočúvali vlastne ten, mm -hmm. ten, ten podcast, ktorý sme, alebo ten rozhovor, ktorý vrátim, sme mali. Tak vypočujte tým, si najprv ten áno, a potom tak, tento. Áno, tak to vypočujte <laughs> si, ale pre tých, ktorí možno nebudú mať na to priestor, tak možno len povedať, že vy 90% sa stravujete v podstate rastlinne, vegánsky. Až 95 aj dajme tomu. A možno niekedy tak aj viac. No. Tento <laughs> 98,5. Tak, tak tento druh stravy je naozaj najviac podporujúci náš mikrobióm. A tam, tam len dám tú súku. Je to uh, o rozmanitosti. Tak, ako sme si povedali. Prečo fungujú? lebo čím je ich viac, tým lepšie to spoločenstvo funguje. A to je to isté. Čím viac rozličných rastlín im dodáme, tým lepšie fungujú, lebo oni sú ako my. To znamená, jeden ľubí zelenú rastlinu, druhý červenú, jeden fialovú. To znamená, každý má iné chute. A keďže chceme mať, lebo sa ukázalo naozaj jednoznačne, že čím viacej mikrobov, tým lepšie črevné a tým lepšie celkové zdravie. Čiže to je to, čo chceme. Chceme, aby tam ich bolo tisíce, tisíce druhov a každý druh iný, inú rastlinu, vlákninu papa. Tak to znamená, vytvorme si na, na tanieri duhu. A tým pádom každá jedna farba rastliny znamená iná vláknina. Uh -huh. Veľmi jednoducho povedané. A aký je ten optimálny počet? No, dobré. duha je famozná. A každý deň, keď si vytvoríte duhu, tak aj chute podporí, všetko je to dobré. A na konci dňa ten počet druhé je 30. 30 je minimum, optimálne je 50 a viacej. To znamená 32 do týždňa rozličných rastlín, je to optimum. Teraz všetci odpadnú, že to ja nedám, dáte žiadny stres, lebo rastlina znamená ovocie zelenina, strukoviny, orechy, semiačka, koreniny, bylinky, všetko možné. To znamená... sípať to tam. Sípať presne. To není o objeme, ale sýpať. Naozaj. si, si že... predstavila, že ako várim, tak ja toto robím vlastne iba. No, tak, presne. To, je no, to, to, tak by mali raňaky vyzerať. Zobrať všetky možné zmesi orechov, posypať. Zobrať všetky možné zmesi ovocíčka, posypať. A máte v raňakách 15 rastlín, len taký fúkot. A máte pol, pol, týždňa vybavené jednými mm raňakami. Poďme teraz ešte k Mm -hmm. Lebo teraz, však kvasená kapusta, ja si pamätám, mali sme vždy ešte na balkóne od babky hey. celú zimu, no. to tam ešte bolo zamrznuté, a -a. tak sme to odtiaľ dolovali. A, ale teraz akože Teraz tak novodobo je to moderné, že či a miso a neviem čo, potom to smrdí v kancelárii, keď to niekto vytiahne na obed. Ale tak má to určite svoje výhody. Áno. Tak poďme možno povieme, si, povieme si. Ty, naši predkovia opäť aj v tomto boli múdrejší, než sme my. To znamená, oni to robili jasne kvôli tomu, aby ochránili si dlhovekosť tej potraviny, to znamená, aby im vydržala, zakonzervovali aby to. zakonzervovali, jasné. Len Popri tom tá múdrosť bola v tom, že fermentované potraviny vedia vytvoriť probiotika. A vedia vytvoriť dokonca také kmene a tak účinné kmene, že posledný rok prišla štúdia, ktorá ukázala, že fermentované produkty vedia rýchlejšie osídliť vaše črevo nielen zdravými mikrobmi ako rastliny, ale dokonca vedia rýchlejšie podporiť to, čo potrebujeme, tú funkcie schopnosť. To znamená tú tvorbu protizápalových produktov. Čiže fermenty pre tieto probiotika, pre tie zdraviu prospešné mikroby sú naozaj účinnejšie, len na druhej strane, áno, jak ste povedali, otvoríte, cítelné sú a tak ďalej, majú svoje chuťové zvláštnosti, ja ich zbožňujem. Akože, priznám sa, že akože deň bez fermentov, ne, ne, no jasné, úplne. Ja kompletne. Nie. Áno, nie. Škoda, treba vyskúšať. Ja Dá sa ferment to, a všetko. to je to. E, to není o tom len kimči. To, to je nekonečné množstvo. Je to famozne. Rozšíri to chute, že do nekonečná ešte ďalej. Číslo 1. A číslo 2. Ten kvások, ktorý každý si povie, OK, však to dáte do truby, zhynú tam. Čo je tiež magické, aj ten zhnutý mikrob vie podporiť kamošov. To znamená, dojde tam a všetci buď teda asi na jeho počesť začnú tam oslavovať, to neviem už presne ten mechanizmus, ale aj, aj mŕtvý mikrob vie pomôcť podporiť rast a tvorbu tých dobrých protizápalových. Čiže kváskovanie sú... Áno, kváskovanie. Vlastne natočili sme aj rozhovor kváskovaní. Hm? Lenka Mančiková pozdravujeme. Áno, tak tak ona, dáva, ona dáva vlastne tiež uh, typy. Ona mi hovorila, že ona dáva do všetkého ten kvások, hm? že ona aj do polievky to šupne, no, že on podľa. to tam prebehne celý ten fermentačný proces, že to je skvelé. U nás doma dávame zase uh, v podstate všetky fermentované produkty typu... Ja, ja mám veľmi rád uh, štipľavé veci, čiže my máme také, že zaúdené chalapeňa a za neviem čo fermentované. Ale to do všetkého. To, ako mm -hmm. 9 z 10 odporúča. A 10 neskúsil. Mm -hmm. Musím skúsiť. Á, dobre, to by sa dalo rozprávať ešte 3 hodiny tak, tak, presne, a asi ešte niečo presne. vymyslíme podľa mňa spolu, lebo, lebo treba sa o tom rozprávať. Ale uh, ja som na Instagram dala uh, vyhodila nejaké otázky, teda Mm -hmm. Otázku, že nech mi teda píšu, ak majú nejaké otázky a prišli, tak, celkom dosť ich prišlo, tak som vybrala zo pár. E, toto je taká celkom zaujímavá otázka, že e, neviem, kto to napísal, ale že, či rané pitie jadočného octu je o, v poriadku, lebo že sú k tomu rozporu rozporúplné vyjadrenie. Rozumiem, veľa týchto otázok dostávam úprimne odpovedané. E, nie je jasná odpoveď zo strany vedy. To znamená, neviem vám povedať ani, že píte, lebo bude to super, ani nepíte, je to zle. To znamená inými slovami, ak vám to nerobí, by zle. Vyskúšajte, pretože kľúčom je diverzita. To znamená, čím viacej produktov si dáte, ale treba mysleť na jedno. A to, každé, každé odšťavovanie zbavuje to, tú, tú rastlinu toho dôležitého. To znamená vlákniny. Čiže treba na to mysleť, že potom ochudobňujete sa. Keď už tak potom smutička, to už je trošku iná, jak je sa hovorí káva. Mysne. Presne uh -huh. tak, presne tak. Uh -huh. Takže to. Uh, ľudská ona joginka tak nám napísala, že čo si myslíte o očistných uh, hladovkách, to sme v podstate uh -huh. už to sme, prešli, to sme vlastne. povedali a máme tu potom, že klistýry. že no. áno, nie a to, ako často. Toto je jediná smola na jogince, ináč božne meditujem denne, akože je to famózne, akože 9 z 10 opäť odporúča, 10 to nevie robiť. Takže <laughs> vrátim sa k tomu, že uh, teklisty. Žiaľ, toto je jediná vec, ktorú, ktorú Jogins to neúplne optimálne prinieslo, respektíve malo by sa s ňou rozlúčiť. pretože naozaj sa ukázalo jednom, že akákoľvek očista čreva, či už je to klistýr, črevná sprcha, to je to isté, teraz... to, to, je Aha. úplne jedno, jak to nazveme. Princíp je veľmi jednoduchý. Vyplavíte si to všetko, čo tam pracne, rokami, stravou si dávate, čiže inými slovami, buď zabijete tie dobré mikroby antibiotikami, alebo klistýrom, takže si môžete vybrať. Nezáleží možno od toho, že čím si vyplachujem? Nie, ale... nie. Uh -huh. To je tá veľká smola, proste naozaj sa ukázalo všetky tieto očist. Čiže ja aj keď mám pacientov, ktorí idú na všetky tie ajurovecké pobyty a tak ďalej, tak každému poviem, OK, všetko fajn, výborne, nechoďte do tých očistných chúr, lebo ukázalo sa, ja teraz poviem za gastroenterológiu, my keď robíme kolonoskopiu, to je vyšetrenie hadičkou hrubého čreva, mm -hmm. tak potrebujeme samozrejme, aby tam nebola stolica. To znamená, tí pacienti sa musia vyčistiť. Pijú roztoky, aby išli veľakrát na záchod, bolo to črevo čisté. Robil sa výskum stolica pred kolonoskopiou po kolonoskopii. Žiaľ, jedno takéto čistenie vie významne zmeniť zloženie mikróbov a trvá to potom opäť týždne, kým sa to dá dokopy. Okay, ešte mi napadlo, no. ja som si tiež robila takú joginskú očistu Shank Prankshala, sa to volá. Ja Je to také presne. celkom známe, jednoducho uh, popíja sa... Uh, Uh, slaná voda, uh -huh. taká, musí to byť ako keby taký rostok, uh -huh. uh, taká teplá a v podstate uh -huh. potom sa spustí ten očistný proces, popri tom sa robia v podstate rôzne Rozum, také jogové cviky, je to Áno. jednoducho zostáva. A teraz to nepamätám, lebo to už bolo naozaj pred rokmi, ale veľmi veľa ľudí to robí. A že čo si myslíte, ako keby preplachtou slanou Myslím, vodou? To je to isté, lebo kedysi ješ... my sme, to sa volalo, že salinické projímadla, čiže preháňadla, Aha. a to sme pred kolonoskopiou dávali, kým neboli tieto moderné roztoky. Žiaľ, ten princíp je veľmi rovnaký a ja chápem aj, prečo ľudia sa cítia dobre, lebo OK, teraz po, po sme si povedali, 1,5 až 2 kg chrobákov máme vyplavíme 2 kila chrobákov tak tiež sa budem cítiť dobre to ale to je dočasné ale ten ten následný efekt že čo všetko sme stratili žiaľ je, je to sa nedá vy, vypovedať nemô, nemôže to no. byť ešte skúšam skúšam hej no ale hej. Je to mozor, <laughs> dobre, jasné. Řeči to, to nemôže byť uh, ako keby tak že keď niekto naozaj potrebuje resetnúť ten svoj mikrobióm áno, že choď preč zle chrobáky rozumiem, a poďte, milé, krásne áno, nové uh, tu sa chápem. roznožujte opäť výborná otázka fakt akože klobuk dolu, lebo naozaj sú pracoviska, ktoré toto robia, ale opäť to už musíte ísť cieľene. Musíte ísť na kliniku, ktorá sa zaoberá naozaj ano. že črevným zdravím. Inak nie, akože musia pod... musia ano. vám naozaj jasne uh, stanoviť, že máte toľko zlých, že toto už ani stravou, ani neviem čím nedáme a robí sa to. A toto je to isté, kde niekedy uh, nevieme, či do budúcna sa dostaneme, ale vysoko pravdepodobne to smeruje, že u niektorých ľudí naozaj, že fekálna transplantácia možno bude, lebo to je veľmi podobné. Že toto princíp. je v poriadku. Uh, áno, Áno, toto, tak, áno. Tak, tak podľa mňa takto je to aj myslené, lebo k tomu sú naozaj príručky, knihy no. a tak ďalej. Takže, takže opäť, musíme asi vedieť, že ako to robiť. A u koho? a u koho to robiť. Tak. A keď to teda robíme sami, tak naozaj veľmi opatrne a, a vedieť ten... Asi by som toto nešiel okay. do toho sám, Aha. lebo naozaj toto treba prekonzultovať so svojím lekárom kvôli jednému, lebo uh, vysvetlím. Naozaj, uh, a, a to, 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 je opäť nekonečné množstvo dôkazov. Vy keď si to červo zle osídlite, tak si naozaj viete navodiť vznik cukrovky, v, jak ja infarkt, viete si navodiť až rakovinu hrubého čreva, čiže veľmi záleží doslova do na každom súste. Obrazne povedané, pretože ako není to úplne, že presne Rozumím každé No ale, ale treba proste ten tanier, keď si na ňo dávam veci, vždy si len mysleť na to. Ja ináč poviem, že preto aj s veľmi veľkou obľúbou, nielen ja, ale veľa gastroenterológov na svete začalo túto tému e, prezentovať, ale že celoplošne, pre jedno. Lebo sa ukázalo, že my ľudia, my naozaj sme takí, že keď nám ide o seba, tak plus minus tak sa tvárime, že a, ok, no však dobre, ale... Keď máme chrániť nejaké zvieratko, tak sme úplne ináč na tom nastavení. To znamená, staráme sa. Staráme sa viac veľakrát o to zvieratko ako o seba. A to je ten princíp. Keď ľudia pochopia, že máme v sebe nejaké tamagoči, nejaké zvieratko, lebo máme a je ich tam milióny, bilióny tých mm -hmm. zvieratiek. A že naozaj, to znamená, nestaráme sa len o seba, ale staráme sa aj o nich. A keď sa my o nich dobre postaráme, oni sa postarajú o nás, tak potom možno nastane tá zmena toho myslenia že na ten tanier budem pozerať úplne ináč, ako len keď pre seba nakladám. Lebo si poviem, no tak naložím si a potom si dám pilulu od vysokého tlaku, až to je v poriadku. Ale potom si poviem, OK, tu si dám na tanier a tu týmto tanierom si zabijem neviem koľko mikrobov. Možno mm -hmm. to je cesta, neviem. Mm -hmm. a ešte tu máme otázku, že aké druhy probiotik sú v našich zemepisných šírkach akože najvhodnejšie, či nejaké Žiadne. odporúčate? Žiadne? Žiadne, pretože odporúčam tanier plný rastlín. Ra, rozličných rastlín. Rozličná rastlina vám urobí to, čo sme si povedali, a to sa so volá postbiotický efekt. To znamená inými slovami nakrmením vlákninou mikrobami, teda mikrobov nakrmíte ich dobre. Oni vytvoria toto všetko, čo sme si povedali, to je ten postbiotický efekt, a to vám žiadne probiotika nedajú, pretože probiotika prvý problém prechádzajú telom, prechádzajú žalúdočnou kyselinou, tenkým črevom, kde je zase úplne iné pH, to znamená, z toho deklarovaného počtu miliard, nikdy neviete, čo vám príde do hrubého čreva, lebo neviete. Viete len u tých, ktoré sú tzv. že sporulujúce, to znamená, že sú obalené ako by brnení, A to brnenie to prejde. Čiže tam viete jedine zadefinovať, že má miliardu, prejde miliarda. Číslo dva, nevýhoda probiotik je, oni prechádzajú, to znamená neosídlujú. To znamená, probiotikum prejde vašim črevom a áno, má jednu vlastnosť, že on, tak jak sme si hovorili o tom kvásku, že napriek tomu, že ten mikrob je už mŕtvý, ale vie zavolať tých kamošov, tak aj to probiotikum prechodom zavolá, že hello, poďte, pozývam vás, čo je famozne a preto aj fungujú, ale odchodom, to znamená, odíde stolicou, odíde efekt keď nedokrmím ďalším probiotikom, končí efekt. To znamená, nemôžeme brať doživotne probiotika, respektíve môžeme, ale na čo by sme to robili? Keď jedným probiotikom dodám jeden kmeň, no možno 5 kmeňov, možno 10 kmeňov, závisí od toho, aké je zloženie toho prípravku stravou, dodám postbiotickým efektom všetko. Pokiaľ niekto, uh, ja neviem, berie antibiotika, že musí brať antibiotika, lebo no to by bola ďalšia ja, téma ja, tiež, ale ale ja treba potom. pre Zdravých. Ja som Rozumiem. hovoril, lebo mám kopec ľudí, ktorí presne je zdraví, nič mu nechyba a v rámci v dobrej viere, lebo ozaj tá reklama je masívna. To je, to je biliardový biznis, o, o ktorom hovoríme, probioticky. Teraz ma asi nenávidieť všetky probiotické. Firmy. No hovoríme A, o tom, ale áno, áno. Si to, lebo pravdou je, že na konci dňa, keď som zdravý, ja nepotrebujem k posilneniu svojho zdravia probiotika. A, ak existuje taká štúdia, poprosím ukázať. Uh -huh, uh -huh. Dobre. No, minulo sme si prijali dobre trávenie. Zdravé trávenie. Zdravé trávenie, <laughs> dobre. Tak teraz si čo... Zdravé trávenie s perfektným mikrobom. Tak, jednoznačne. Zdravé trávenie zo, z, lebo to, to spolu tak súvisí, že naozaj, jasné, presne. A k tomu všetko potom ide. K tomu ide celkové zdravie, dobrá nálada a všetko, čo k tomu patrí. Takže ďakujem krásne za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Uh, docent Ladislav Kužela viem to meno, a, ktorý napísal knihu o Zdravie bez liekov, ak teda by ste chceli si pralistovať, veľmi fajný, odporúčam. Gastroenterolog, Ja verím, že sa ešte vidíme, že prídete. Pevne verím a ja. Ďakujem krásne za pozvanie krásne, ešte dovidenia. raz. Všetko dobré a zdravé trávanie. Počúvali ste Fitchaker podcast. Ja som Adriš Pronglová a teším sa na vás na budúce.